Gracias. Myslím si, že toto je primerané. Krásne. Po jednom. Tak, dva naraz. Krásne. Všelijako vymýšľa. Výborne. Krásne. Krásne. Výborne. A teraz, to takto vysypeme naspäť. Tak, dobre? Toto si tu polož. Tak, a pozri. Jej.
Krásne, výborné. No, teraz to tam môžeš vysypať. No, nejedujeme sa a vysypeme si to tam. Čo tam chce vysypať rovno z tej misky. To tak nepôjde, Moni, lebo fľaša má úzke hrdlo, vieš? Tak. Preto to tam iba dvomi prstíkmi môžeš dávať. Tak.